Ahojte. Včera som sa stretol s jedným mojich sledovateľov. Oslovil ma vlastne na pláži pri psychohygiene, keď som sa prechádzal, a bol som celkom šokovaný, že som vôbec niekoho stretol, kto ma pozná. Lebo veľa sledovateľov teda nemám, ale pýtal sa ma na jednu takú otázku, že ako sa vlastne tu prepravujem a ako to tu funguje s týmto, a na toto som mu moc odpovedať nevedel. Každopádne teraz to aspoň poviem na videu, že ja sa tu primárne prepravujem taxíkom, pešo, alebo potom mám kamarátku, ktorá ma všade vezie, takže nebol som ešte nútený si vypožičať motorku. Kebyže si chcem vypožičať motorku, tak bez vodičského preukazu alebo s mojím vodičským preukazom môžem maximálne tak 50 kubíkov, pretože na ten tu nepotrebujete vodičský preukaz. A ak máte vodičský preukaz a máte iba kategóriu AM plus auto, tak viac ako 50 kubíkov tu nemôžete jazdiť, to znamená, že 128 už nemôžete. Medzinárodný vodičský preukaz si vybavíte vlastne na Slovensku na polícii. Stojí to nejakých, tuším, 10 eur, nechcem vám klamať, ale tuším, že to stojí 10 eur. Potrebujete farebnú fotku vo veľkosti 4,5 x 3,5 cm, ale preverte si pre istotu tento rozmer, ale tuším, že je to tak. A opýtajú sa vás, alebo možno nie, a musíte vypovedať, že potrebujete tento vodičský preukaz do Vietnamu, pretože tu akceptujú vodičský preukaz iba s platnosťou na 1 rok, čo je dôležitá informácia, a následne to musíte vlastne si dať predĺžiť a starý musíte odovzdať, takže nezabudnite si ten starý zobrať so sebou. Vyzerá zhruba takto. A môžete vidieť, že tento vodičský preukaz budú akceptovať iba vtedy, ak je táto dohoda o cestnej premávke 19. septembra 1949. V inom prípade ho nemôžete tu použiť. A keď budete mať nesprávny vodičský preukaz tu so sebou, tak vám zoberú aj ten európsky. A ak budete jazdiť 125 a nemôžete jazdiť 125 podľa zákona, tak vám tiež zoberú aj ten slovenský vodičský preukaz. Takže na toto si dávate bacha. Vlastne motorky si môžete vypožičať z takýchto bike rentalov, ktorý vám hneď ukážem, lebo tu mám jedno pod oknom prakticky, ktorý je tam, a tam je vlastne vypísané, že blablabla, bike rental, neviem čo, a sú tam proste motorky. A dneska máme krásne slnečné počasie a tam mám vlastne výhľad na pláž. Takže dneska mám za úlohu si kúpiť konečne nejaké plavky a pôjdem sa popáliť, odpočinúť si. Bol som sa neplánovane ostrihať. Za 2,70 € som dostal tento strih. Podľa mňa je celkom dobrý. A za tieto peniaze sa fakt akože sťažovať nemôžem, aj kebyže s tým je nejaký problém, pretože na Slovensku by som za toto zaplatil koľko? 20 eur. Minimálne. Podľa toho, že kde, ale takého barbera v Nitre určite. Takže som spokojný. Teraz, čo mi ešte chýba, je si nájsť vlastne plavky. Bol som v týchto menších obchodoch, čo je popri pláži na ulici, a XXL, ktoré som našiel, tie nevytiahnem ani vlastne na stehno. Takže zase budem musieť ísť do nejakého Lotte alebo nejakého obchodného domu, kde možno nájdem nejaké väčšie veľkosti. Ak nie, tak budem nútený pohľadať zase ten obchod, kde predávali tie 5 XL-kové veci. Ale tam sa nepamätám na to, že by tam predávali plavky, takže neviem ešte ako zohnám tie plavky, ale keď ich budem mať, tak vám poviem, že jak som to našiel. Práve som v nákupnom centre Lotte, ktoré pozostáva z tuším 3 poschodí, prízemie a 3 poschodia, hej. Na prízemí majú vlastne reštaurácie a zo pár takých mini obchodíkov. Na prvom poschodí majú takéto malé obchodíky s oblečením, s kuframi, peňaženky a takéto všelijaké veci, topánky. Na druhom poschodí začína Lotte Mart, čo je niečo ako Billa. Toto Lotte Mart proste má až 2 poschodia. Prvé poschodie som aktuálne teraz, kde
sú takéto všelijaké, že drogéria, kuchynské potreby a všetko takéto. A na druhom poschodí, čo trošku neskôr ukážem, tak tam sú vlastne potraviny. Takže ukážem vám tu odtiaľto zo pár záberov, ukážem vám nejaké ceny a tak. A idem sa teda prejsť. Takže potreboval som vosk na vlasy, ktorý som trošku vystrihol, lebo som antitalent a je ťažké si dávať niečo do košíka a držať kameru. Ale kúpil som vlastne tento vosk za 82 000, čo je menej ako koľko. Je to nejaké 3 eurá plus minus o pár centov zhruba. Teraz som v sekcii oblečenie, kde si potrebujem nájsť niečo ako plavky. Oblečenie tu nás stojí. Ceny vám v eurách potom dám normálne na záber. Takéto niečo by sa mi zišlo sem, kebyže nájdem. Pretože je tu dosť teplo a krátky rukáv by pomohol, respektíve, že bez rukávu tričko. No, momentálne priorita sú plavky, takže toto vyzerá ako plavkovitý materiál. Tak, našiel som konečne niečo podobné na plavky, aspoň ten materiál je taký. Ale neviem, či nájdem niečo dostatočne veľké. Takže našiel som si konečne plavky. Jedno je táto, ktorá... Konečne som si našiel plavky. Jedno som si kúpil toto, čo je o jednu veľkosť menšie, než by som potreboval, ale stále je to nositeľné. Aspoň budem mať dôvod, prečo shodiť zo pár kil. A tiež som si kúpil takéto kombo, ktoré sú že dve nohavice v jednom, ale tiež sú moja veľkosť, ale tiež sa mi nezdá, že je to najlepšia veľkosť. Zároveň tá biela je taká trošku priesvitnejšia, takže tu asi nosiť nebudem, ale budem nosiť tú druhú časť. Bielu možno keď shodím zo pár kýl a nebude sa mi lepiť o kožu. Takže idem ešte ďalej, pozerám čo tu je. Kúpil som si aj tričko, také bez rukávu. Tam tiež kúpil som najväčšiu veľkosť, ktorú som našiel a tiež by som mal ešte shodiť zo pár kýl. Takže mám motiváciu. Prečo jesť trošku menej a zdravšie. A viac sa prechádzať hlavne. Tu som našiel také, že zubné kefky, pasty a ústne vody. Ukážem vám ceny, takže aké sú. Tieto Listerine sú importy, takže môže byť, že sú to trošku drahšie než bežné. Zubné kefky sú pomerne lacné, podľa toho, že akú si chcete kúpiť samozrejme. Sú aj drahšie, aj lacnejšie. Tieto Oral-Bčka sú extrémne drahé oproti ostatným. Ale tak videl som aj Colgate-ky za 105 a podobné ceny, takže... A zubné pasty, neviem čo máte radi, ale Colgate-ky sú okolo 80 000. Z časti drogéria sa dostanete do potravín cez takýto výťah. Tieto trička a nohavice, čo som pokupoval, tak obidve trička sú okolo nejakých 90 000, potom 2x 200 000 a 1x 400 000, čo je zhruba možno takých, neviem, od tom by som povedal možno 50 eur, 40. Ale zase vydržia mi niekoľko mesiacov, takže je to investícia. Som dorazil vlastne do
potravinovej časti. Nájdete tu bežne u nás jablka, týmto sušeným rybám asi neodolám, takže idem si ich kúpiť. Som strašne zvedavý. Bude to dobrý snack na večer. Je to sušené. Čo ešte? To vyzerá zaujímavé. Neviem, čo to je. Uvidím, potom poviem, že ako chutilo. Tá rybička už nepláve. Táto ešte stále pláve. Pre Slovákov samozrejme najdôležitejšie je pivo, takže pivo, výber majú tento. Pre tých ľudí, ktorí radšej majú víno. Takže sucho vám nebude určite, keďže sem prídete. Alkohol si určite nájdete. Ideme ešte zo pár. Sú také polomliečné až detské výrobky. Takéto akože neviem, či niekde inde vo svete uvidíte, ale 100 ml balenia mlieka alebo mliečných produktov. Oni moc veľa toho mlieka nepijú, ale ja si kúpim čokoládové mlieko. Čokoládové mlieko milujem. Toto sú asi kašacie vajcia a stoja tak 47 000 za 10 kusov. Kuracie stoja 35 000. Ako u nás máte také suroviny na bežnú polievku, hej, na nejaký vývar, tak tu na tiež sú.
Takže za celý nákup, kde som kúpil oblečenie, nejaké jedlo, som zaplatil necelých 1 milióna, nejakých 900 dačo, tisíc. Pani predavačka mi všetko napakovala do tašky a mala veľmi dobrú angličtinu. Som sa prekvapil, lebo podľa mňa má lepšiu angličtinu ako ja, čo je tu na veľmi zriedkavé, lebo tu na ľudia väčšinou horko ťažko nevedia po anglicky vôbec. A ona úplne, že plynulo krásne, takže spokojnosť. Ukážem vám teraz toto nižšie, o úroveň nižšie, čo je. Toto je úplne moja sekcia. Objavil som sa o jedno poschodie, takže idem ešte o jedno nižšie. Takže som na prvom poschodí. Tu sú dve malé všelijaké obchody na každom rohu. Takže ukážem vám to na toto a idem sa potom konečne najesť, lebo som strašne hladný. A potom pôjdem odpočinúť na pláž. Treba vedieť o Korejčanoch tu nás, že oni majú úplne uprdele, že sú v inej krajine, proste dajú tam po korejsky a úplne ignorujú vietnamčinu alebo angličtinu alebo hociaký iný jazyk, proste to sú takí, že prídu sem, dajú si to tam a majú v prdeli. Táto X-Step značka je vlastne lokálna vietnamská značka na topánky, že bola aj celkom dobrá. A možno od nich raz niečo kúpim, keď budem potrebovať, ale momentálne som tak, že iné okrem papučí nepotrebujem, takže som sa vrátil konečne z nákupu a nakúpil som vlastne za nejakých 45 až 50 eur. Podarilo sa mi za tieto peniaze nakúpiť plavky, ďalšie takéto plavkovité nohavice, ďalšie plavkovité nohavice, jedno tričko, druhé tričko, čokoládové mlieko, vosk na vlasy, takéto chlebíky veľmi mekučké, túto vec, neviem čo to je po slovensky, také sušené, chrumkavé a sušené sardinky tuším, hej.
pokiaľ patríte medzi ľudí, ktorí majú radi radšej tieň na pláži, a než paliace slnko, tak tu je celkom dosť tieňa, nakoľko slnko zapadá vlastne oproti pláži a tým pádom hotely dávajú taký tieň prirodzený, takže môžete si vybrať, či chcete byť na slnku alebo na tieň. Kúpať sa tu nám môžete iba na mieste, ktoré je vyhradené plavčíkom. To znamená, že ak sa pozriete sem, tak tam sa kúpať nemôžete, ale môžete ísť do vody nejak, že po kolená tak. A potom máte tu na takto vyhradené miesto, kde sa takú čiaru, kde sa môžete kúpať. A tam vlastne na vás dá pozor plavčík. Takže toto som ja napríklad osobne nevidel, že ako to funguje takto pri mori, ale už viem, lebo som väčšinou chodil do Chorvátska a v Chorvátsku ste sa mohli kúpať všade, kde sa nám chceli. Lokálni ľudia tu na takto po večeroch a po ránach zvyknú tancovať a príde mi to strašne fascinujúce, takže chcem vám to ukázať. Toto je pre nich taký večerný cvik alebo rozcvik, takže je to zaujímavé. Takto veľa ľudí som tu ešte nevidel. Our restaurant have a brochure for you. Yes, Thank you. Thank you. Dostal som takúto poukážku na novo otvorenú reštauráciu. Takže možno aj využijem. Ak dávajú 100 000 čo je to? Zľavu, tak neviem, ako to bude drahé, ale no, väčšinou jedno jedlo stojí pod 100 000, takže keď dajú 100 000 zľavu, tak to je možno viac ako na jedno jedlo, alebo je to, neviem. Toto je drahá reštaurácia. Alebo možno suroviny majú drahé, neviem, ale väčšinou tieto ceny v reštauráciách nevidím. A toto je podnik, ktorý mi vytvára častokrát nespavosť. Ale majú dobré pivo, takže čiastočne to majú prepáčené. Majú tu aj celkom dobrú živú hudbu, takže nie je to zlé, ale keď človek chce spať, tak je to zlé. Ale keď sa chce zabaviť, tak je to vážne dobré.